Veľká noc, ktorú u nás oslavovali Slováci a evanjelici, už prešla a teraz môžeme zaželať krásne a veselé veľkonočné sviatky všetkým tým, ktorí oslavujú aj podľa pravoslávneho zvyku. Máme tu príjemné jarné dni, školáci si ešte užívajú veľkonočné prázdniny a pred dverami je už ďalší sviatok, prvomájový. Z toho všetkého cítiť uvoľnenú radostnú energiu, nech k nej prispieje aj naše vysielanie s vami a pre vás. Vitajte pri sledovaní. Minulú nedeľu 21. apríla sme najprv odvysielali premiéru relácie S vami a pre vás a až potom večer sa v divadelnej sále konal pestrý a bohatý veľkonočný koncert, ktorý organizoval slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Celý koncert odsledovala a odmoderovala kolegyňa Zdenka Kožíková, ktorá pre vás pripravila príspevok aj o tom, aká atmosféra vládla v divadelnej sále. Zvykom chodenie s paničkami začal sa veľkonočný večierok staropazovských ochotníkov, ktorý sa niesol v znamenie zvykov spätých s týmto sviatkom. Po najmladších vystúpil chór Tília, tri detské tanečné skupiny, solo speváci, ženská spevácka skupina, harmonikári a folklórny súbor Klasy. Sviatok je vždy príležitosťou na stretnutie, ale aj na to, aby sa zaspomínalo na význam sviatku z hľadiska kresťanského, ale aj z hľadiska dejín či ľudových zvykov. Práve to bol aj cieľ Zlatkovi Rumanovi choreografovi, ktorý mal na starosti režiu programu. To sú sviatky, ktoré sú späté s ľudovou tradíciou, ako čo je aj kvetná nedeľa a potom nasledujú oblievačky. A všetko to, čo je s tou tradíciou, to je vlastne... To sú tí oblievári a dievčatá a všetko to, čo je s tým viazané. Takže tohto roku sme sa pokúsili, že by sme viac do toho programu dali tieto naše zvyky. Takže celý program je v tomto duchu. Aby si teda starší spomenuli a mladší, aby sa naučili a prenášali na ďalšie generácie všetky zvyky. Jeden z tých sú aj oblievačky vo veľkonočný pondelok, o čom hovoria účastníci programu. Tešíme, že tento zvyk aj ďalej zostal, normálne s mladšími generáciami. V mojom tom mladšom čase to obvykle bolo tak generácijsky, družstvo, ako by povedali, z kraja, z uličky, zo susedných uličkov, priatelia, rodáci, už išli sme aj peši a išli sme aj boli na traktore, raz to sa pamätám. Žiaľ Bohu, už jeden z nich, ktorý veľmi krásne aj spieval, aj z mojej ulici, s ktorým som odriasol viac, nie medzi nami, ale vidím, že jeho dietky teraz tu sa aktívne spolku. Chcel by som povedať, že je to Miro Kryžanov, ktorý nás zanechal druhou pár rokov. Ale tá skupinka, to sa malá skupinka nás bola, o nejakých 5-6 tak sme sa zozbírali. Išli sme džovkam generácijski, a z druhej strane, keď sme počuli, aj tu bývo voľaké zvuky, ešte sme tu neboli, ideme aj tu, zaklopeme na dvere. Jedna anekdota, jeden báči, ohľadom, že sme boli tedy zeci, rej, Ančo, stávaj, prišli oblievári, a tak ešte sa tu nosilo báčer, taký dlhý gata, vyšlo v oka, všetko sa tak usplachýril. Ančo, stávaj, oblievári, prišli. Aj dnes sa tu normálne, aj viniečko nás to vynieslo, aj zaspievalo z harmonikou, aj takto spontánne išlo, aj bolo pekne. Bola hudba s oblievármi, bola aspoň harmonikár? Harmonika záväzne. Harmonika záväzne, bez harmoniky to nešlo nejako. Spomienky sú veľmi pekné, lebo sama tá mladosť a všetko to, čo sa stávalo, aj keď si spomíname všetko nazad, je veľmi pekné. Nespalo sa po celú noc, čakali sme skupinu chlapcov, a to nie len jednu, ale bolo to pár skupín, takže sme vôbec ani nespali od zrušenia, od šťastia, a že sme sa tam zabávali, pekne spievali, žartovali, tak pekne, všeobecne.
Skôr aktívna vo folklóre, teraz aktívna v zbore Tília. Rada chodíš na takéto programy? Áno, veľmi rada. Oblievačky zanikli v mnohých obciach v 50. a 70. rokoch 20. storočia, nahradili ich voňavky a tak je to dnes aj v Starej Pazove. Kultúrni zaniečenci ukázali v tomto programe, ako to bolo voľakedy, pritom sa pekne pobavili práve tak, ako aj mnohopočetné obecenstvo. A neboli obliaté iba dievčatá, aby vraj boli pekné. Čerstvá voda sa dostala aj na chlapcov. Naši susedia, priatelia či známi, ktorí sú pravoslávni veriaci, oslavujú Veľkú noc v týchto dňoch. Pri tej príležitosti si radi zdobíme svoje domácnosti rôznymi veľkonočnými dekoráciami a práve také si mohli návštevníci kúpiť aj na Veľkonočnom bazáre, ktorý sa konal v Slovenskom národnom dome a svoje práce tu na predajnej výstave ponúkalo až 39 vystavovateľov. Veľkonočný bazár zoskupil v tomto roku v Starej Pazove v Slovenskom národnom dome 39 vystavovateľov a bol úvodom do veľkonočných sviatkov, tiež časťou medzinárodnej konferencie o veľkonočných zvykoch staropazovských Slovákov. Svoje ručné práce, koláče, medovníčky, šperky či kraslice vystavovali združenia a kreatívni jednotlivci z celej obce Stará Pazova. Odkedy sa zaoberáte výrobou kraslic? 14 rokov už. Je to už 14 rokov, ako prešlo. Začiatky a teraz? Koľko ste sa zdokonalili a koľko ste so sebou spokojná? Teraz som sa baš zdokonalila veľmi. Z počiatku to bolo troška ťažšie, ale teraz už som zdokonalila aj vypiľovanie, aj ukrašňovanie a tak ďalej. Teda máme aj slepačie, ale vlastne všetko sú zase aj väčšie, či nie slepačie? Nie, to sa nem husacie, aj eno je stop štroštie. No je, o čo vravia, pazovčania. To ste ho kde zadovážili a ako robili? Ja myslím, že zo Zrenjaninu. Da je to farma nojov, aj si naručíme, aj dostaneme. Už vyduchanvo. Znamená to, že teda slepačie sa nedajú robiť kraslice, alebo sú husacie pevnejšie, lepšie pre spracovanie? Husacie je lepšie, aj da sa lepšie vypíliť. Slepačie je troška slabšia škrupina, takže sa telko nedá. Aké sú ceny? Pár rôzne, od 300 do 1000 dinárov. Predpokladám, že pštrosie je 1000. Nie, to je 50 eur, to je troška drahšie. Takže. A 1000 je ktoré? Pa máte o takúto, príklad. Takú je od 1000. Príklad je to. Takúto od 1000. Tu máte, kde máte vajce vo... Dve vajíčka venom vajci, takže... To sú tie ceny. Znamená, cena závisí od toho, koľko tu vlastne bolo potrebné zručnosti, trpezlivosti a práce. Áno, všetko to závisí. Príklad, máte takéto po 300, to také najobyčajnejšie, čo sa robí s perličkama, to je najobyčajnejšie. Ale sa nezahubí, lebo je zo styroporu. Anna, odkedy sa ty zaoberáš výrobou medovníčkov? Dosť dlho, možno aj už 10 rokov, možno trochu menej. Vidíme tam rozličné, nie iba zajačiky, sliepočky, ale aj nejaké napríklad čipky, akože výšivky. Každá príležitosť nosí niečo svoje. Ako čo Veľká noc nosí medovníky, nosí zajkova i vajíčka, tak vianočné prinášajú detkom mrazov. Každá príležitosť napríklad pre svadby alebo pre niečo sa hľadajú nejaké čipky alebo také niečo, takže je to tu všeličoho. A povedz mi, kde hľadáš, odkiaľ ideí vlastne, či možno niečo aj prostredníctvom spoločenských sietí, internetu? Hlavne internet. Hlavne internet, všetky, niečo je hlavne aj z mojej hlavy, znači niečo som si aj ja sama vymyslela, ale internet nie je zákon, takže všetky ideje, ktoré sú ti potrebné dneska, človek môže nájsť na internete. Koľko tu máme medovníčok a že koľko trvala príprava? To, koľko trvá príprava, to vám nemôžem ani sama povedať, lebo
Oni, všetki tie medovníky sa robia v takých etapách. Napríklad dnes sa položí, dnes sa napečú, zajtra sa skrášli, zajtra sa im položí ten základ. Musia sa sušiť 24 hodín, že by sa potom niečo po nich mohlo kresliť alebo niečo. Takže nemôžem vám povedať presne koľko, ale napríklad takých 25 medovníkov, keď sedím od rána do večera, sa môže spraviť za jeden deň. Pre každého bolo niečo a organizátorky zo spolku Hrdinu Janka Čmelíka boli spokojné s počtom vystavovateľov, ale aj s navštívenosťou. My ako organizátorky sme spokojní, pracuje nám tu aj kuchyňa, a znamená, máme pomoc aj ostatných žien. Myslím, že sme spokojní všetci spolu, tak je sa tu rôzne ručné práce, čo je najmä najdôležitejšie, aby ľudia to si prišli popozerať. Stará Pazova je dvojjazykové a multikultúrne prostredie, v ktorom sa sviatky dvakrát oslavujú, o čom svedčí aj tento bazár, povedala okrem iného Libuška Lakatošová, predsedníčka Pazovského spolku a Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny na otváraní. Každého okoloidúceho na bazár pozývali aj veselí veľkonoční zajkovia na samom vchode. V rámci udržiavania, šírenia a upevňovania našej materčiny existuje vo Vojvodine mnoho rôznych podujatí, koncertov, festivalov, konferencií, promócií, vysielaní v rádiu či televízii. Vydávajú sa tu aj knihy či časopisy po slovensky a práve pri nich zostaneme. Týždenník Hlas ľudu pozná z vás asi každý, ale neviem, či poznáte aj magazín pre rodinu, ktorý sa volá Rovina a vychádza v Báčskom Petrovci vo vydavateľstve Slovenské vydavateľské centrum. Vznikol v roku 1994, jeho prvým šéfredaktorom bol Michal Ďuga a terajšiemu šéfredaktorovi Jankovi Hlaváčovi ďakujeme za to, že nám zo pár časopisov poslal. Rovina je dvojmesačník, tentoraz výnimočne vyšla ako trojmesačník a z najnovšej titulky sa na nás usmievajú dve staropazovčanky, poradkyne zdravej výživy Ksenia Baková a Jovana Vučeličová. V časopise si môžeme prečítať napríklad o tom, podľa akých pravidel sa treba zdravostravovať. Je tu aj článok o našom významnom maliarovi, rodákovi zo Starej Pazovy, Pavlovi Popovi. Ďalej čítame o jubileu Ústavu kultúru vojvodinských Slovákov, o podujatiach Zima s knihou. Je tam aj jazykové okienko, stránky pre deti, poviedka Elena od staropazovčana Miroslava Macháča. A milí diváci, tieto časopisy môžete aj získať. Stačí, ak nám na telefónne číslo 064 855 0577 pošlete SMS-ku s textom Rovina a pripojíte k tomu svoju poštovú adresu. Prví traja, ktorí nám pošlú takúto SMS-ku, tým prvým trom časopis hneď pošleme. V tomto období kvitne na poliach repka olejná, pohľad na tie žlté kvety je krásny, ale poľnohospodári sa obávajú slabšej úrody, a to preto, lebo v čase sejby bolo veľmi sucho. Poďte sa s nami pozrieť na pole, ako vyzerá aktuálna situácia. Koncom apríla repka olejnatá je v plnom prúde kvitnutia. Avšak zdá sa mi, že na pazovských poliach je tejto olejnice o mnoho menej, než to bolo v lani. Aká je vlastne situácia s repkou olejnatou v pazovskom Chotári spred podniku Agro Mitnáver? Porozpráva nám Mário Mitnáver. Mário, zdá sa mi, že v lani bolo oveľa viacej repky. A viete, ako bolo menej posiatu, ale všetka obstáva tohto roku konkrétne Agro Mitnáver, čiže Mitnáverovci mali posiatých 350 hektárov repky olenate, čiže repici, tak známej. A održalo sa iba nejakých 10%, čiže môže byť nejakých 40 hektárov. Takže to sa straty veľmi veľké skrz tých nepriaznivých podmienok v jesenných a zimských. Málo dažďu bolo, málo vlahy v zemi, takže a len 10% zostalo na poliach, čo sa týka aj tá, čo ostala, veľmi je v zlom stave. A teraz budeme vidieť, ako to dokonca do všetko dopadne. To je vaša, alebo máte aj kooperantov? Hlavne je naša, je to aj kooperantov, ale hlavne je naša.
Zdá sa mi, že táto tu v tejto chvíli už niektorá aj začína prekvitať, čo je aktuálne, keď ide o ochranu, hoci okolo nej nie je veľa práce, striekanie nie je ani tak časté. Pa striekanie je už zakončené fungicidom a insekticidom. Hľadili sme používať niektoré preparáty, ktoré neškodia pčelám, lebo pčelári tu donášajú svoje košnice na ispašu. Takže hľadíme voľako, že by sme boli v dobrom kontakte s druhými poľnohospodármi, čiže tým pčelármi. Teda straty veľké, repka napriek tomu, že kvitne, budú malé prínosy, teda úroda nebude taká dobrá ako v lani. Kedy sa očakáva zber? Zber by sa mal očakávať možno nejako už druhou polovicu júna, alebo krajom júna, počiatkom júla. A kým sme tu v poli, nech sa dozvieme aj čo je ešte aktuálne v tejto chvíli. Tieto dažde boli vítané pre všetky siačiny. Dá sa teraz robiť a čo robíte? A teraz konkrétne zakončili sme setvu slnečnice a kukurici. Už pomaly to je vychádza, 90% vyšlo. Strieka sa slnečník už na veľko a za kedy deň sa bude striekať aj kukurici. Teda v tomto roku je repky olejnatej oveľa menej a sú aj veľké straty. Ako sa dozvedáme v podniku Agro Mitnáver, straty sú možno aj do 250 eur za hektár. 12-roční piataci sa v týchto dňoch usilovne pripravovali na svoju konfirmáciu. Konfirmácia doslova znamená utvrdenie alebo potvrdenie viery v Ježiša Krista a konfirmanti majú možnosť pristúpiť k svätej spovedi a prvému prijímaniu Pánovej večere. Od tej chvíle sú vlastne prijatí medzi dospelých členov cirkvi. Pre rodinu je to veľká slávnosť a dnes sa to oslavuje asi trochu inak, než to bolo v minulosti. A ako to bolo pred desiatkami rokov, o tom nám porozprávala jedna múdra a príjemná žena. Práve v týchto dňoch sa niektoré deti pripravujú na jeden veľký deň, ktorý bude teraz v nedeľu, na konfirmáciu. A o konfirmácii sa budeme rozprávať aj s pani Katarínou Forgáčovou, ktorá bola taká milá, prijala nás u seba doma. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujeme, že ste nás pozvali k vám. Pani Katarína, porozprávajte nám najprv vašimi slovami, ako vy vnímate to konfirmácia, čo je to vlastne, čo to znamená? Konfirmácia je potvrdenie svojej krstnej zmluvy, lebo keď sa krstíme, sme nemluvňatka a potom tých 12 rokov to potvrdzujeme, že máme vieru v Pána Boha, že nás on vedie v živote našom. A tam sa učíme pri konfirmácii, čo znamená viera v Pána Boha, viera Pána Ježiša Krista, jeho láska, dobrota, jeho usilovnosť, jeho utrpenie, ako dal svoje telo na drevo kríža, aby sme my boli spasení našich hriešností, lebo všetci sme slabí a prehrešujeme sa aj vedome, aj nevedome. A tie deti 12-ročnie, oni sa ešte nebáž ani upúčení, tak preto je tá konfirmátna výučba, aby sa tomu naučili, aby vedeli, čo znamená cirkev, čo znamená Boh Otec, Boh Syn, Boh Duch Svätý. A tam naozaj sa veľmi, veľmi obšírne učia. Keľko sa ja pamätám, keď som ja išla ku tej konfirmácii, ani tak dlho netrvala, ani taká obšírna nebola. Lebo ja v každom roku sledujem deti, keď odpovedajú. To je naozaj veľmi pekne poviedané vo všetko a veľmi je vidieť ich znania, že sa deti upoznatie do toho, aj že si to naozaj vážia. A vedeli by ste nám porozprávať, ako to bolo kedysi v minulosti, keď vy ste bola mladá, išli ste na tú konfirmáciu, ako to vyzeralo a ako sa to potom oslavovalo, lebo myslím, že postupom času dnes to už vyzerá inak ako kedysi. Tak ako to bolo v minulosti? Áno.
No, ako som už povedala, tá sama výučba bola veľa kratšia, ale my sme ešte od mladosti boli vštepovaní, nám bolo v domácnosti, lebo rodičia nás učili modliť, učili nás poslúchať. Tedy sa vedelo, že mama čo povie, to bol zákon. A mama, každá mama, len dobre naučala deti. A deti museli byť poslušnie, lebo potom boli aj potrestaní od rodičov. Kým ja som bola taká dosť tichá dieťa, nikdy som nebola potrestaná, aby ma potrestali rodičia. No, keď som ja išla k spovedi, tedy sa išlo 29. júna, to bolo deň Petra a Pavla. Mama išla so mňou do kostola, počúvala, páčilo sa jej, ako sme vedeli. A potom ma zaviedla fotografovi, aby som mala pamiatku, ako som bola oblečená. A čo ste mali oblečená? Ako sa vtedy obliekali dievčatá a chlapci? Vtedy sme ešte tak k spovedi smutno išli. Kým potom pozdejšie išlo bielo, aj tie deti, keď už boli v úzkých sukniach, tak záväzne bolo tie halinke biele, aj mali tak troška aj na hlave, aj pekne je to. Aj teraz sa naozaj tie deti takie, máš len na čo pozerať, veľmi pekne. A domov, keď sme prišli, žiadna hostina, ani nikto. Ja som sa išla odpýtať mojim starým rodičom po mame. Aj doma som sa odpýtala. Aj potom sme nikoho nemali, že by sme mali voľakoho pri obede. Takže sa nerobili vtedy také veľké oslavy, hostiny ako dnes. A ešte ste nám pripravili nejaké fotografie. Mohli by ste nám ich ukázať aj porozprávať, čo je na tých fotkách? No, toto je tá moja fotografia, keď som bola pri tej konfirmácii, pri spovedi sme mi to vraveli. Tak ma mama zaviedla k tej fotografke, aby som mala uspomenu. A mám tu aj od mojej dcere, už to tedy všetci spolu, čo išli k spovedi s mojou dcerou, aj dievčence, aj chlapci. Išli. A ten pán farár, ako sa volá, kto to bol? Pán farár Bereš Vladimír. A toto je moja dcera, ako bola oblečená. My sme už robili potom obed, aj rodičia moji, aj rodičia manželovi, aj taká užšia rodina, aj môj manžel mal dvoch bratov, aj Andžike dve. Ja som mala brata, aj mamčak. Aj Andžiku, aj tak, že sme mali takú hostinu. A toto je kto? To je vaša to dcera? Je to je tá istá? To je tá istá. Teraz, keď bude krajší obrázok. U nás je to fotkanovo. Manželov brat mal fotoaparát, tak fotkal. A toto je moja sesternica. Na vyučúvaní pán farár Vereš mali fotograf, tak oni vyfotkali samie dievčence a sami chlapcov. A počím je tu moja sesternica, tak sa mi dostal ten obrázok. A ešte tuto? A tutoka je Eno, moja vnúčka. Táto? To je ako najpozdejšie. A tuto mám bratov syn. Aj tuto sa viacti, to je istá. Aj tuto je samý. A toto je manželov, bratov syn. A toto je pohľadnica pán Ježiš, ako ustanovil svetú večeru. A chystáte sa aj teraz v nedeľu do kostola, keď bude konfirmácia? Ja ešte som nikedy nechybela, aj keď voľa kto vraví, a naháme mesto tým, čo teraz prídu, lebo teraz sa robia hostiny, aj prídu tí
naozaj, čo sa povolaní, a keľko detí ide, a keď si každý 5, 6, 10 domácností povolá, a keď tí chcú ísť do kostola, takže bude plný kostol. Ale telko spracujeme sa aj my. Oni sa ni tak ani upútení, upoznatí s poriadkami cirkevníma, takže na čím aj takí, aby prišli, čo riadne chodia. Aby to bolo tak, ako sa slúši. Aj keď majú deti, najviacej deti to odpovedajú. Pán farár ich vyzýva, aj každý ho pomene, čo sa mi to veľmi páči. A ešte ste nám spomínali, že by ste nám na záver zarecitovali. Ja zabudla som, čo to bola nejaká odpýtanka. Áno. Chcela by som to zarecitovať, lebo to asi ešte aj teraz v kostole dievča recituje za všetky dievčence pred oltárom a chlapec za chlapcov. Teraz je to troška zmenené, ale keď som... A vy nám poviete to, ako to kedysi. Ja. Áno, keď som ja išla. Drahí rodičia, starí rodičia, krstní rodičia, dnes idem potvrdiť svoju krstnú zmluvu, prečo pokladám si za povinnosť prvú ďakovať vám vrele za tú lásku vašu, ktorou ste ma viedli až do tohto času. Od mojej kolísky až do tohto rána, keď sa po prvý raz strojím k stolu pána. A poneváč tá i smiem len v čistom rúchu, so zmierením srdcom a pokornom duchu. Prosím vás, odpuste mi všetky moje viny, by mi ich odpustil aj Boh trojediný. A aj na budúce držte stráž nado mnou, slúžte mi za príklad a kráčajte so mnou. Po tej pravej ceste, ktorá vedie k spáse, Kristus je náš život i spasenie naše. Amen. Amen. Pani Katka, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli na nás čas, že ste nás prijali, a ďakujem aj za vaše rozprávanie a želám vám ešte veľa, veľa rokov, aby ste bola zdravá, šťastná, usmiatá a aby ste ľuďom okolo seba rozdávali takú príjemnú energiu, ktorú z vás cítim. Ďakujem pekne aj ja, že ste prišli, a mohla by som len dopriať aj týmto budúcim teraz deťom, ktoré budú požívať večeru pánovu, aby z nich vyriasli svedomití ľudia, veriaci, poslušní, a žili, aby príkladom svojim, len po dobrom, aby sa správali tak, ako pán Boh prikázal. Ďakujem. Počuli ste Katarínu Forgáčovú a my sa teraz v ďalšom príspevku pozrieme medzi mladých konfirmantov na ich príprave, aká vládla atmosféra. Konfirmácia je slávnostné prijatie pokrstenej mládeže medzi dospelých členov cirkevného zboru, a to na základe dvoch predpokladov – potvrdenia krstnej zmluvy a osobného vyznania viery. Po konfirmácii už dané dieťa preberá zodpovednosť za svoj duchovný život a má možnosť pristupovať k sviatosti, k večeri pánovej. V nej človek dostáva odpustenie všetkých hriechov. Nás zaujímalo, ako vyzerali prípravné stretnutia mladých konfirmantov, čo na vyučovaní robili a ako sa cítili medzi ostatnými. Pripravujeme sa dosť dlho, skoro každý deň, keď pán farár môže a sobotou záväzne. A čo tu robíte na tých stretnutiach? Spievame rôzne piesne. Pán farár sa nás opýta, učíme sa o Bohu, učíme sa otázky, ktoré budeme mať na konfirmácii, a ešte máme kvízy. Na vyučovaní učíme sa o Pánu Bohu aj čo on urobil pre nás. A v nedeľu prezraď mi, čo ťa čaká v nedeľu, ako sa cítiš? Cítim sa veľa šťastne, aj budeme chodiť v kostole, aj hľadáme odpustenia všetkých našich viní.
pán farar je k nám dosť dobrý. Poniekedy, pretože sme my nie dobrí, on nás potrestá. Ale to, ako vás potrestá? To by som nenavolal trestom. A čo tu robievate? Čo sa tu všetko učíte? Čo si spomínaš z toho, čo ste sa už naučili? Tu sa učíme o Pánu Bohu. Budeme na konfirmácii spievať 4 pesničky, ktoré sa naučil pán kantor v kostole. Páči mi, že ja tu učím o Bohu. A ja mám tu veľa kamarátku, aj kamarátku. Dobre. Kto sa príde na teba pozrieť do kostola? Rodina, mama, táta. Toto, že mi bolo pekne, plus to je, ako to napoviem, radosť, šťastie, všetko. A čo pre teba znamená, že budeš v nedeľu konfirmovaná? Znamená, že budem už staršia a budem ako dospelá, tak aj budem sa rozvíjať. To je dôležité, pretože hľadáme od Pána Boha odpustenie. Naučil som, že je dôležité ako učiť o Bohu, preto to, že je zaujímavé, lebo od spovedi my sme, ako poviem, vinni za svoje hriechy. Prídu ma hľadať rodičia aj rodina. A cítim sa pekne. Konfirmanti sa okrem Božích prikázaní a ďalších dôležitých vecí naučili na stretnutiach aj niekoľko pesničiek, napríklad Hrad prepevný, Boh je láska alebo Rozhodol som sa ísť za Ježišom. Zaujímavé je, že dvaja konfirmanti sa rozhodli prísť do Starej Pázovy na svoju konfirmáciu až zo Slovenska. Som Stopočian a moja mama a otec tu žili, tak bola som to aj krstená, tak budem mať aj konfirmáciu. Ako dlho sa tu teraz zdržíš? Ako tu chodívaš? Neviem si to predstaviť, že tá konfirmácia si vyžaduje dôkladnú prípravu a ty žiješ na Slovensku, tak ako je to zorganizované s tým cestovaním? No my vždycky týždeň pred prídeme a všetko to tu zorganizujeme. Máš tu aj nejakých kamarátov? Ako sa tu cítiš a čo robievate na týchto stretnutiach? No, cítim sa tu dobre a zvyčajne sa tu učíme, opakujeme. Aj ty si zo Slovenska, prezraď odkiaľ a ako sa stalo, že ty si sa našiel v Starej Pazove? Ja som z Bratislavy a rodičia sú zo Starej Pazovy a chodievame sem každé prázdniny. A prečo si sa rozhodol, že práve aj tuto na faru prídeš na konfirmáciu? Ako sa tu cítiš medzi deťmi? No, prišiel som sem, lebo tu som bol aj krstený. A dobre sa tu cítim, deti sú milé. Máš aj kamarátov? Hej, zopár. A vedel by si mi ty povedať nejaké 2-3 Božie prikázania? Ja som Hospodin tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Nezabiješ, nepokradneš. Ja som žiestak a na Pazove sa mi páči, že dedo má veľkú záhradu a môžem sa tu naháňať so sestrami aj kamarátmi. Všetky deti na konfirmáciu prídu oblečené sviatočne a viac si na svojej úprave dajú záležať asi dievčatá. Biele šaty, zaujímavé účesy, nech sa cítia naozaj výnimočne. A vieš už, čo si možno oblečieš? Áno, hádinku. A opíš nám, ako vyzerá, aké je farby a ako vyzerá? Pa bielu a má tuto kvety, aj tak dojedla do kolenov. Tak. Halinu. Pa bude skroz do zemi, aj má takto tu ako veľkú mašnu. Aj potom tu do ovako perličke. Kto ťa príde pozrieť do kostola? Rodičia, rodina, voľakeri priatelia aj susedovci. Konfirmantov vedie náš staropazovský farár Igor Feldy, ktorého sme medzi deťmi zastihli vo veselej, priateľskej a uvoľnenej nálade. Aké je to zvládnuť túto hrstku detí a ako sa mu s nimi pracovalo, to bola naša ďalšia otázka. Najprv by som chcel vyjadriť radosť z toho, že posledné
Tri nedele vlastne sme mali také, že kostol bol plný detí. Najprv kvetná nedeľa, keď ste aj vy zaznamenali tie zábery krásne, plno detí v krojoch. Potom sme mali Veľkú noc, keď tiež sme mali plno detí a ešte k tomu aj mládeže, ktorí vystúpili na programe veľkonočnom a teraz máme konfirmáciu. Takže teší ma, že kostol kvitne mladosťou a tými deťmi. Ako sa mi pracuje s konfirmátmi? Povedal by som, že dobre, rád s nimi konám teda tie vyučovania. Trošku disciplína je niekedy problematická, poviem tak. Vo všeobecnosti je toto taká dobrá generácia, by som povedal, až nadpriemerná a intelektuálne by som povedal, že sú vynikajúci. Proste vnímajú, učia sa, až som prekvapený, že niekedy aj samoiniciatívne sa chytajú do niektorých vecí. Tú disciplínu vieme aj riešiť, lebo si stanovíme jednoduché pravidlá, ktoré potom oni musia dodržiavať a aj oni sú šťastní, keď ich dodržia. Keď nie, tak potom sú nejaké následky z toho. Proste učím ich vlastne, ako čo aj škola by mala učiť, že pre každú našu nejakú akciu sleduje nejaká reakcia, teda buď pozitívna alebo negatívna, ako musia sa naučiť, že keď výjdu z toho ranca, že musia znášať nejakú zodpovednosť za to. Máme dve deti zo Slovenska a taktiež dve zo srbských škôl, dokonca jedno dievčatko aj z dediny pri Starej Pazovi. V sobotu budeme mať generálnu probu, keď vlastne aj s pánom kantorom prejdeme celý program a nielen program v kostole, ale ja sa ich tu snažím aj naučiť trošku aj ako majú dôstojne kráčať napríklad ulicou, keď pôjdu. Teda aby v jednej línii vyrovnanie, aby už keď sú tak pekne oblečení, čo vlastne ani nemusí byť, to je nejaká tradícia, ktorú si ľudia zachovávajú. Úprimne poviem, ja keď som bol konfirmovaný v Novom Sade, tak som bol v obyčajnom tričku a nejakých farmerkách, či ako sa to povie. Teda to vôbec nehrá úlohu, ale pekne je, keď sa aj pekne oblečú, ak majú na to. No, vrátim sa na tú otázku, teda cvičíme aj chôdzu z fary do kostola, ako sa majú správať, keď vojdu do kostola, že sa treba najprv pomodliť, potom si pekne sadnúť, tiež ako sa správať v kostole, že už sme na jednom mieste, kde veríme Pán Boh na zvláštny spôsob je prítomný, teda k tomu sa treba aj ináč správať. Všetkým konfirmantom želáme krásne sviatočné chvíle a potom aktívny, naplnený a spokojný život v cirkevnom spolku. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Naozaj aj dnes môžeme vyznať po toľkých rokoch na Slovákov evanjelikov tu v Starej Pazove, že Hospodin bol a zostal našim hradom prepevným. Hradom, ktorý symbolizuje istotu, ktorú mávame v ňom za všetkých okolností, v rôznych kontextoch bytia, v požehnaných, krásnych časoch pokoja, prosperity, ale aj v časoch všelijakých ťažkostí, biedy, vojen, prenasledovania. Hospodin bol a zostal s nami. Do akej miery sme my s ním? To je už otázka na každého jedného z nás. Cirkev, ktorá je vlastne spoločenstvo veriacich v Pána Ježiša Krista, kde sa Božie slovo čisto a úprimne káže a kde sa sviatosti Krstu Svätého a Večere Pánovej prisluhujú tak, ako to Pán Ježiš Kristus ustanovil, toto spoločenstvo veriacich nás vychováva, aby sme Pánu Bohu sa vracali a aby sme pri ňom zostávali. Jeden z takých spôsobov výchovy je aj konfirmácia. Slovičko konfirmo, alebo samotné slovko konfirmácia,
znamená utvrdzujem alebo utvrdzovanie alebo potvrdzovanie niečoho. Čo pri konfirmácii alebo pri prvom príjmaní Večere Pánovej a Svätej spovedi naše deti konfirmujú alebo potvrdzujú? No potvrdzujú to, čo v ich mene pri krste svetom niekedy sľúbili rodičia a krstní rodičia. To, čím sa oni zaviazali pred Pánom Bohom a obrazne hovorené urobili akoby taký kontrakt, takú zmluvu medzi Bohom a tou rodinou, v ktorej sa narodilo dieťa. Sľúbili, že tie deti budú vychovávať v kresťanskej viere v trojediného Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého, a taktiež sľúbili aj to, že veria v Pána Ježiša Krista a že k tejto viere v Ježiša Krista ako spasiteľa budú viesť aj svoje deti. A keď tieto deti po prijatí toho krstu svätého budú vedomé si svojho rozhodnutia, svojej zodpovednosti za svoj život, vtedy oni vlastne potvrdia to, čo v ich mene niekedy s Pánom Bohom uzavreli rodičia aj krstní rodičia. Teda dve podmienečne povedané podmienky ku spáse budú splnené, lebo v Biblii čítame, že pre spasenie je veľmi potrebné veriť Pána Ježiša Krista a byť pokrstený. To sú dve veci, ktoré sa viažu ku spáse. Pokrstení už boli väčšina z nich a teraz majú možnosť verejne vyznať vieru v Pána Ježiša Krista. Samozrejme, spoločenstvo veriacich cirkev je si vedomá, že mnohé naše deti a žiaľ aj naše rodiny konfirmáciu nevnímajú až tak duchovne, ako by ju vnímať mali. Mnohí to vnímajú ako nejakú tradíciu a chcete, aby som celkom bol úprimný, až som smutný nad tým, ako som si všimol, mnohí viacej dbajú o účesy, o oblečenie, o oslavy, o termíny a podobné veci, ako samotnú podstatu toho, prečo tie deti konfirmované bývajú. Preto aj tento príhovor príjmte všetci, ktorí ho počúvate a sledujete, pozeráte, ako aj také napomenutie, aby sme pri tej konfirmácii menej dbali na vonkajšie prejavy, na všelijaké tuzenské veci, ale aby sme si uvedomili, že pri konfirmácii naše deti prvýkrát pristupujú k prevzácnej Večeri Pánovej, cez ktorú im Pán Boh odpúšťa hriechy. V svätej spovedi majú možnosť naučiť sa princíp, ktorý by mali sledovať celý svoj život, že keď niečo zlé urobím, tak sa musím zastaviť, činiť pokánie, pýtať si odpustenie a napraviť, ak je možné, to zlé, čo sa urobilo. Teda spoveď, ktorá súvisí s konfirmáciou a je súčasťou konfirmácie a predchádza večeri Pánovej, je veľmi dôležitá lekcia pre naše životy. Pri konfirmácii bola možnosť, aby sme aj my všetci ostatní, ktorí sa nachádzame v kostole, obnovili svoju zmluvu s Pánom Bohom. Aby sme znova aj my povedali, že uznávame, že sme nehodní, že potrebujeme Božiu milosť. A aby sme cez svätú spoveď prijali odpustenie našich vedomých i nevedomých hriechov a pokleskov a aby sme sa spojili s Pánom najbližšie, ako sa spojiť hada môžeme na tejto zemi. A to je cez dary Večere Pánovej, cez jeho prevzácne telo a jeho predrahú krv pre nás na dreve kríža, viliatu, ktorú príjmame a ktoré príjmame pod spôsobom posveteného chleba a vína. Milí naši konfirmanti, vážení rodičia, krstní rodičia, starí rodičia, vážení spoluobčania, nech aj tohtoročná konfirmácia pre nás a pre naše spoločenstvo bude takým duchovným
obnovením a obživením. Na záver chcem vyjadriť aj radosť z toho, že posledné nedele Pán Boh nám požehnal krásne chvíle v kostole, ktorý bol plný detí a mládeže. Počnúc od tej kvetnej nedele až po veľkonočné sviatky, kde nie len deti, ale aj v krásnom počte naši mládežníci, a to sú už aj stredoškoláci, aj tí, ktorí sú na fakultách, svedčili, spievali a svojou prítomnosťou na službách Božích vyznávali Pána Ježiša Krista. A teraz, dnes, sme mali konfirmáciu, tiež plný kostol detí. Žiaľ, to nie je vždy tak. Príde aj teraz bezslávnostné obdobie cirkevného roka a náš kostol sa vyprázdni. Tak vás k tomu pozývam, či ste už deti, mládež, stredná generácia, staršia, najstaršia generácia. Kostol a služby Božie v našej evanjelickej cirkvi nie sú len pre tých najstarších, ale každý jeden je vítaný, aby Pánu Bohu v spoločenstve veriacich spieval, aby sme sa spoločne modlili za toľko potrebných vecí a aby sme počúvali Jeho sväté slovo, ktoré, chceli mi to uznať alebo nie, je veľmi dôležité pre našu dušu a chová našu dušu. Lebo cez Božie slovo Pán Ježiš nám zasľúbil, že bude to znak, či sme Jeho učeníci. Keď hovorí sám, ak zostanete v mojom slove, ste moji učeníci. A to slovo nás vedie k tomu, aby sme zostali aj v láske. A dáva nám mocou svojho Ducha Svätého silu, aby sme to slovo, ktoré počúvame, nie len počúvali, ale predovšetkým, aby sme ho činili, aby sme žili podľa neho. To prajeme našim konfirmantom, aby toto zvláštne stretnutie s Pánom v tejto slávnosti bolo pre nich jedným novým začiatkom pravého duchovného života, aby aj cirkev naša bola posilnená a obnovená cez nové sily, ktoré sa stávajú dospelými členmi našej cirkvi. Amen.
Milí diváci, všetky príspevky, ktoré sa do dnešnej časti s vami a pre vás zmestili, to všetko sme si už pozreli a my sa už na záver len rozlúčime s pocitom vďaky, že ste nás sledovali až do tohto momentu a so želaním príjemného zvyšku sviatočného dňa. O pár dní je tu 1. máj, oslávte ho aj prácou, aj zábavou a keďže sa hovorí, že máj je mesiacom lásky, prajeme vám nielen počas mája, aby ste dostali veľa boskov, povzbudení, pochvál a aby ste čo najčastejšie boli so svojimi milovanými blízkymi.